Ako 12-ročná Katie prefrčala púbert. Sedel som s mojou 15-ročnou kamarátkou v svojej izbe a sa vral a som sa s ňou o púberte. Mal som len 12 rokov a chcel som vedieť, čo sa so mnou bude diať. To je tak, začala moja kamarátka Linda, ktorá si sadla vedľa mňa a robila žúbečkové bubliny. Budú ti raz prsty a budeš mať akná dostaneš výšku a začneš zapáchať a myslieť abstraktne a ešte páchnúť spod páže. Ale mne to príde ako večnosť. Povedala som naštvaná. O to by som chcela mať tú púbertu za sebou. Mám pre teba riešenie. Povedala mi moja kamarátka. Moja kamarátka vybrala zo školskej tašky nejaký cukrík, kde písal This a ak chceš preskočiť púbertu. Vyzeral ako lentilka. Tak som ho zjedol a moje telo začalo dospievať v priebehu pár sekúnd. Narastol mi prs a narastal som do výšky a začal som mať chalupy spod pazuch. Tak ako sa cítiš? Podala mi moja kamarátka, ktorej práve praskla žúbečková bublina v úste.